Takže ahoj milí ľudia a milí diváci, moje meno je VV a ja vás vítam u tutoriálu ako si nainštalovať Team Fortress 2. Je to vlastne toto a je to veľmi ľahučké. To je vlastne toto niečo ako Brothers in Arms alebo také striačky. Tak Steam, na to potrebujete len Steam, takže Steam si stiahnete na stránke, napíšete na Steam, to je všetko, nič iné tam už nemusíte písať, len Steam. A tu budete mať niekde welcome to Steam. Tak, tu ste na Steame, na oficiálnej stránke. A tu si napíšete nainstalovať Steam. Sem kliknete. A zvoláte Install Steam Now. To je málo, potom sa to bude updateovať. A keď to budete mať, tak si to otvoríte. Nezabudete, že asi upgradeovať, tak ja potom dám strich, updating Steam, vidíte. Chvíľku počkáme. Ok, takže by nám to malo ísť. Proste keď sa vám to upgradene, no vlastne uploadne, tak už sa mi to načítava. A connecting account admin PL2. Tak. Tu už vidíte, že čo si môžete nainštalovať. Team Fortress, Warface. A teraz stiahnem toto. Má to 33 GB, teda Steam. Next. A to sa vám tu bude deinštalovať. Takže vidíte, tu sa vám to nedeinštaluje. Si to inštaluje. Next. Aha, takže tu sa nám to tu bude načítavať niekde. Áno. Tak teraz ideme teda k tomu. Ako si teda nainštalovať ten Team Fortress. Ja sem toto spravím. To je taká hororová hra. A sa si napíšete Team. A tu bude Team Fortress. Vy tu budete mať install, ale ja tu už mám play, pretože ja už to mám nainštalované. Bude sa to sťahovať také nejaké 10 hodín, pretože to má strašne veľa, vidíte, to je taká dobrá grafika. A treba si dáte alebo Arma 2. Aby som Arma 2. Aha, story. Add the game si dáte. Steam. A tuto, neviem, kde to teraz je. Tak, vy si nainštalujete Team Fortress, toto sa vám spraví takáto ikonka, budete to mať tuto uložené. A to vám bude treba, že tu mám Killing Floor, to je ten zombík. Tak, vám sa to bude tak sťahovať, a neviem si s tým zapnutý, lebo to potom nebude sťahovať. A potom máte Team Fortress a môžete hrať. Potom dáte tam play, potom to hrá taká pekná pesnička a budete hrať. Môj tutoriál to je všetko a nakoniec by som sa chcel poďakovať mojim kamarátom, ktorí ma podporili na Facebooku. Facebook je dole, alebo teraz vám ho napíšem, teraz tu je. A teraz si ma môžete pridať a ďalšie komentovať videá. Tak ja sa s vami lúčim, moje meno je VV a ja vás teda... No neviem, tak čaute. Neviem to ďalej už ako, viete, nechcem dávať dlho na YouTube, tak čaute.